Mauro Icardi prežíva veľmi turbulentné obdobie kariéry. Antonio Conte verejne vyhlásil, že nie je v plánoch Interu Miláno. Jeho situácia je jasná. Nie je súčasťou tohto projektu. Trh je stále otvorený a my hodnotíme, koho predáme, a koho kúpime. Nejak takto zhodnotil celú situáciu nový manažer Antonio Conte. V tomto videu sa pozrieme na to, kam by mohol Icardi zamieriť. Ukážeme si možné varianty, viac či menej realistické, no a trochu si objasníme celú Icardiho situáciu, ako sa jedného z najlepších útočníkov série A, rozhodne najlepšieho hráča klubu, stal futbalista, ktorého nechce klub, manažer a ani vlastní fanúšikovia. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal tradične TV. Ešte predtým ako začnem, hoď like na video, aby sa dostalo k poriadnemu počtu divákov a hoď dokumentuj tvoj názor na Icardiho. Na začiatok by bolo najlepšie preniesť sa do roku 2016, konkrétne na dátum 7. október, kedy Icardi podpísal z Nerazuri novú zmluvu do roku 2021, ktorá mu ročne vynáša 4,5 milióna eur. V zmluve sa nachádzala aj klauzula v hodnote 110 miliónov, no tu sme uplatniť výhradne zahraničný klub. O 10 dní na to jeho žena a agentka Vanda Nara pre Corriere dello Sport potvrdila, že nová zmluva bola podpísaná z dôvodu, že sa Neapol snažil získať Icardiho ako náhradu za igáina, ktorý už bombil za Juventus. No ešte geň pred týmto vyhlásením si Icardi poštval fanúšikov vlastného klubu. Dôvod? Kritizoval ich vo svojej knihe, ktorú vydal ako 23 ročný. Celý incident sa stal v sezóne 14-15, kedy Inter podľahol Sassuolo. Icardi sa so svojím spoluhráčom Guarinom vydali k fanúšikom, dali im svoje dresy, no tie boli hodené späť na ihrisko. Celú situáciu opísal Icardi následovne. Dal som si dole dres a kraťasy a venoval ich dieťaťu. Je to hamba, že šéf Ultras šiel k nemu, vzal mu dres a hodil ho po mne. V tom momente som bol iný človek. Udrel by som ho za to bastardstvo, ktoré urobil. Začal som ho urážať. Ty kus hovna. Mal by si sa hambiť. Všetci by ste sa mali hambiť. Po všetkých tých urážkach som po ňom hodil dres naspäť. V som bol vytlieskaný ako hrdina. Po vydaní tejto časti v knihe požadovali fanúšikovia, aby bola páska mu odobratá. Nasledovali rôzne vyjadrenia jeho manželky a agentky, ktorá zohráva v živote Icardiho dôležitú úlohu. Nie len v súkromnom, ale aj v futbalovom živote. Nasledovalo dvojročné obdobie rôznych špekulácií, naťahovačiek a to práve zo strany Vandy. 7. apríl 2017 som jediná manželka, ktorá zarába peniaze pre svojho manžela. Jeho cena sa navýšila zo 14 na 250 miliónov eur. 25. september. Kapitán navždy? Je to môj sen. Dúfam, že áno. 30. november 2017. Mala som pár telefonátov, ale nepoviem od akých klubov. Jeho hodnota je minimálne 200 miliónov. 22. február 2018. Pár veľkých klubov sa nám ozvalo a ukázali, že si ho cenia musíme si ich vypočuť a celé to zhodnotiť. 20. marec. Som presvedčená o tom, že s Interom podpíšeme novú zmluvu. 22. máj. Je tu pár veľkých klubov, ktoré chcú vyplatiť vykupnú klauzulu. 4. september. Juventus sa zaujíma Loicardiho, no Cristiano bol ich cieľ číslo 1. 18. december 2018. Inter? Sme veľmi ďaleko. Chceli ho predať do Juventusu, no Mauro povedal nie, pretože chce ostať v Interi. Nasledovali ďalšie rôzne vyjadrenia a sa dostávame k dátumu 13. február 2019, kedy klub oficiálne bez vysvetlenia oznámil, že novým kapitánom klubu sa stáva Handanovič. Nasledovalo údajné vymyslené zranenie Icardiho, neochota cestovať s týmom a udalosti, do ktorých proste nevidíme. Pravdou ale je, že od tohto momentu bol suspendovaný a vrátil sa až o mesiac neskôr. No a po vyhodení z Paletyho a angažovaní Conteho je jeho budúcnosť v Interi zrejme na konci. Aj keď je pravdou, že samotný Icardi sa vyjadril. Zostanem tu ešte 2 roky, budem brať plat a nikde nepôjdem. Práve takéto vyhlásenia dávajú Icardiho do oveľa lepšie pozície, ako sa môže zdať. I keď to na prvý pohľad tak vôbec nemusí vyzerať. Berme si, že Icardi má 26 rokov, jeho gólové schopnosti sú jasne overené a dokázané. Veď za Inter dal v 219 zápasoch 124 gólov, stal sa dvakrát najlepším strelcom série A, v sezóne 17-18 z toho bolo až 29 ligových gólov, čo ho radilo do spoločnosti Immobileho, ktorý dal rovnaký počet gólov a pred hráčov ako Dybala, Merten či Igain. Rozhodne je to top hráč, ktorý by mal v ideálnej situácii hodnotu na úrovni 100 miliónov eur a určite by bol žiadaným artiklom, aj pre ostatné veľkokluby. Teraz si svojim správaním s nálepkou problémového futbalistu možno trošku zavaril, i keď netvrdím, že pravda je len na jeho strane, ale zase netvrdím, že Icardi je svetec. Určite nie a jeho manželka tomu neprispieva. Tým všetkým, čo sa okolo neho deje, tak možno budeme môcť pár klubov škrtnúť. Osobne by som si nevedel takého futbalistu predstaviť pod určitými manážermi alebo v určitých kluboch, ale pozrime sa na situáciu okolo Interu. Ich finančná situácia nie je veľmi optimálna. Prišiel nový manažér, ktorý chce určitý typ hráčov, no a Inter proste nemá financie. Nekonečná sága Lukaku trvá už vyše mesiaca a Inter proste zháňa prachy, kde sa len dá. Určite si teda nemôže povedať, urobíme Icardimu na schvál, bude u nás 2 roky sedieť. To rozhodne nemôžu. Respektíve môžu, ale ich ambície do novej sezóny by rozhodne nenaplnili. Celému tomu neprispieva ani Icardi, ktorý ako som už spomínal povedal, že odísť neodíde a bude poberať plat 2 roky. Na vystupuje ako človek, ktorému je jedno, že či bude hrať alebo nebude. Dôležité sú prachy. A možno to tak ani nie je, ale vystupuje tak. Inter mu podľa jeho slov nepredajom urobil len dobre a splní čo si želá. Ale Inter si ho proste nemôže dovoliť nechať. Berie veľký plat a proste financie nie sú. Musí odísť. Je to jednoduché. A tu má návrh Icardi, ktorý ako tvrdí, odísť nechce. Zrazu sme v situácii, že Icardi môže umyselne škodiť a vyhrážať sa práve Interu, ktorý môže tlačiť na Icardiho, ale on ich umyselne naťahuje, hra urazeného a odpláca sa. Druhým bodom je to, že Inter absolútne netají svoj nezáujem o Icardiho. To, že ho Inter nechce, potvrdil samotný Conte vo vyjadrení, ktoré som čítal už v úvode. Ďalšia chyba. Hráčovi tak prudko klesá trhová cena. Jeho hodnota a kvality sú vysoké, ale na trhu jeho cena klesla možno aj o polovicu a ako som tvrdil, Inter potrebuje prachy ako soľ. Viete si predstaviť, že by Icardi nehral na sezónu, ako by mal hodnotu s ročnou zmluvou a rokom bez hrania futbalu? 20 miliónov? Možno ani to nie. Preto proste Inter musí tlačiť na jeho predaj a Icardi si svojim postojom môže diktovať a dostávať do úzkých celý Inter. Je takmer isté, že Inter nedostane za Icardiho plnú cenu, Navyšiť ju môže jediné správanie Icardiho, ktorý by vyjadril túžbu odísť do nejakého konkrétneho klubu, trval by na odchode a výhoda by šla na stranu Interu, ktorý by síce sám vedel, že Icardiho predať musí, ale opäť by získal nejakú špekulatívnu moc. Snáď som sa vyjadril dobre a chápete čo myslím. Každopádne Inter predávať musí. Navyše Icardiho situácia neprispieva nálade v klube, či je Icardi s ním, či je len na tribúne, je to cítiť, že niečo nie je v poriadku. Kam by ale Icardi mohol zamieriť? Prvou logickou voľbou, ktorú som už možno trošku načrtol by bola výmena za Lukaku, o ktorého Inter prakticky verejne vyhlásil záujem. A Lukakuove vyjadrenia o Interi, Kontem, tomu len dopomáhajú. Na podobnú výmenu by určite pristúpil aj Konte, a rovnako tak vegenie Interu. Neminuli by prachy, zbavili by sa Icardiho, a Lukaku by ich v doplatku stál možno 20 miliónov, čo je prakticky nič. Tu však vidím najväčší problém v Manchester United. Nákupy United a hráči, ktorí sa skloniujú z United, nie sú typologicky podobní Icardimu a aj samotný Solšer si zatiaľ nakupuje Britov, Bežcov, mladých hráčov a či by Icardi s nálepkou problémového futbalistu pasoval do tohto systému? K navonok v úvodzovkách slušnému Solšerovi riskol by do týmu priviesť ďalšie chrobačné jablko. Tomu veľmi neverím, ale ak áno, celý tým by mohol vyzerať napríklad takto. Icardi by prevzal post klasickej deviatky, post dravca v 16. a okolo neho by behali borci ako Rashford, možno Martial, podporovaný Pogbom. Stačilo by vytvárať šance a Icardi by proste góly dával. Môžete vidieť v zostave viac otáznikov, ktoré podľa mňa nie sú zo strany United zatiaľ doriešené. Späť k Icardimu. Jeho gólový inštinkt je famózny. To je to, v čom exceluje. Je to dravec, ktorý dáva góly. Otázne je, či by jeho Wargrade stačil Solskerovi, ktorý to v novej sezóne postaví na hráčoch, ktorí budú makať 90 minút. United však určite sú variantou, nie však najreálnejšou. Druhou možnosťou, za mňa veľmi reálnou, by mohlo byť Atletico Madrid. Asi prvé, čo vás napadne je, veď kúpili Felixa a Moratu. To síce pravda je a pri hernom štýle prakticky obsadili dve ofenzívne miesta v ich zostave, no za mňa by mal byť z týmu predaný Kosta a na všetky súťaže by atletom ostal len priemerný Kalinič a neznámy Saponič. Ďalším dôvodom, prečo by som šiel v prípade Atletika po Icardium, je ten, že z Cimeoneho autorita je obrovská dokáže prinútiť hráčov makať, zasvetiť ich do svojej filozofie a skrotia asi každého futbalistu. A verím, že by to dokázal aj s Icardim. No a na záver dôležitý bod číslo 3. Morata sa nikdy ako útočník číslo 1 nepresadil a preto absolútne nechápem, prečo sa atleti rozhodli zaplatiť tak obrovitánsku čiastku za tohto hráča. Úplný nezmysel podľa mňa, ale to už je nepodstatné. Morata nikdy nebol v žiadnom klube útočník číslo 1, Vždy len striedal a keď tú šancu skutočne dostal, napríklad v Chelsea, tak vyhoral na plnej čiare. Týmto krokom podľa mňa Atletico dosť riskuje a to ešte tesne za Morato má hrať síce veľmi talentovaný, ale stále svetovým futbalom neoverený Felix. Čo ak vyhorí, to dá jeden gól na ktorý stále hrajú. Lemar? Saul? Dosť nepravdepodobné. Preto Bicardi mohol byť akousi v úvodzovkách stávku na istotu. V prípade Atletica sme už videli aj horšie nákupy, a preto by Icardi bol možno jedným z najlogickejších nákupov za posledné obdobie, zvlášť ak sa jeho cenovka bude pohybovať na úrovni spomínaných 50, maximálne 60 miliónov eur. Na hráča kvalit Icardiho to môžeme označiť za výhodný nákup, čo sa futbolových kvalit týka. Očakávať môžeme, že Atletiko ani v ďalšej sezóne neopustí od svojho 4-4-2, kde podstatnú úlohu zohrá Saul, Koke a nové posily, Felix s Jorentem. V útoku by sme mali prakticky trojicu, Felix v Griezmannovskej úlohe, voľno, sloboda, proste klasický druhý útočník, no a pred ním zabíjak Ikardy, schopný premeniť šance, ktoré sa mu ponúknu. Ak si vezmeme v úvahu fakt, že Atletico hraje často na 1-0 a Ikardy napriek minulej sezóne stále dokáže premeniť jednu šancu z jednej, mohol by byť veľmi platným hráčom. Ďalšou variantou je podľa mňa prestup v rámci talianskej ligy. Je to niečo, čo sa deje, vždy sa dialo a nie je to niečo nereálne, nemožné. V minulosti sme takýchto prestupov zažili viacero. Vek taký Pirlo hrával za Inter, AC a Juventus. Kde v Taliansku by však mohol Icardi hrať? Najmenej reálnou voľbou, respektíve najmenej logickou, by bol podľa mňa Juventus, na ktorý by Icardi síce určite mal, ale očakávať môžeme starýho 4-3-3, v ktorom by mal byť na hrote Ronaldo. To je môj optimálny variant. Zabík Ronaldo na krídle by bol totálny nezmysel. Ani som to ale nenapísal, a už v príprave tento variant Sari skúša, Ronaldo na krídle, Mandžukič v útoku. V tom prípade Icardi áno, ale nie je to určite top voľba, určite nie. A budem ju kritizovať. Ak by však Sari hral tou mojou optimálnou variantou a Ronaldo bude na hrote, nikto sa cez neho nedostane a nákup Icardiho je zbytočnosť. Ak by ho dal na krídlo, jednak by to bol obrovský blázon a jednak mať v týme dvoch zabijakov, ktorí spolu v dvojčlennom útoku hrať nemôžu, by bolo absolútne nelogické. A už len ten Ronaldo z krídla, no absolútne zbytočnosť a blbosť. Ale čo keď vystrelili napríklad ACčko? To nesplnilo požiadavky Fairplay. Ich finančná situácia nie je tiež v poriadku, no Gian Paolo je zvyknutý hrať na dvoch útočníkov ešte spôsobenia v Sampdórii, kde hrával 4-3-1-2. Toto rozostavenie by pri problémoch Rossoneri v krídelných priestoroch mohlo byť veľmi zaujímavé. Ak by sa zbavili napríklad Silvu, nejaké peňažky by mohli nahrábať a pokúsiť sa Icardiho získať. No zábojové o služby tohto futbalistu by teoreticky mohlo aj AS Rím. Nevidím dôvod prečo nie, zvlášť ak by Icardi fakt chcel ostať výhradne v Taliansku a osobne nevidím nič zle ani na Neapole, ktoré ho už aj raz chcelo. Sice majú v týme Milika a Mertensa na ľavo Incineho, áno, ale niekedy keď sa vám ponúkne šanca kúpiť top top hráča za malo prachov a vy ho možno ani nepotrebujete, tak by ste nemuseli zaváhať. Neapol ho ako vravím ale nepotrebuje, ale ako som už povedal, bolo už viacero takých prípadov, kedy klub daného hráča možno ani nepotreboval, prišla skvelá šanca, nízka cena a vy to neriešite. Kúpite to hráča. A Milik síce skvelým útočníkom je, no za mňa nedosahuje kvalit Icardiho a otázne sú aj jeho kolena. Posledným klubom, na ktorým som sa zamyslel, je ešte PSG. Jedna kvôli rečiam o Neymarovi, ale vnako tak z dôvodu starnutia Cavaniho, ktorý už mladší nikdy nebude, a priviesť do týmu za tak málo prachu top útočníka, ktorý by dával goly ako na bežiacom páse by nemuselo byť tiež od veci. Opäť ho vyslovene možno až tak nepotrebujú, ale takáto šanca sa neponúka vždy. Za dobrý peniaz, skvelý útočník a pri prípadnom odchode Neymara sa financie ešte uvoľnia. Kde by ste si vedeli predstaviť Icardiho najlepšie vy? Bolo by to Atletico alebo by ste boli za jeho zotrvanie v Taliansku? Dajte vege do komentára. Toľko dnešné video, moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar.